No a teraz sme pri referende, čo je momentálne podľa mňa najdôležitejšie, čo môže byť. Bude stať 9 miliónov, tak nech si za tých 9 miliónov každý príde povedať svoj názor. Čo si vymyslíte? My sme teraz v situácii takej, že vlastne vláda nie je plne funkčná, parlament nezasadá, je odložený na 24. január. Vlastne potom zostáva 7 dní na to, aby sa dalo nejaké riešenie s prezidentkou, pretože v tom prípade prezidentka poveruje, ona vlastne už mala niekoho poveriť zostavením vlády, ale si to odložila tiež. Ústava hovorí, že má konať bezodkladne. A môže mať prezidentskú vládu a parlament, ktorý vyslovil nedôveru jednej vláde, nevie postaviť druhú vládu. A chce rozhodovať o sebe, ale tiež nevie rozhodnúť o sebe. Lebo na to treba 90 hlasov. A 70 chce za každú cenu pokračovať 4 roky a tých 80 nechce 4 roky. Ale ako vytvoriť 90, to nevedia. Prečo ten mechanizmus mali možný? Ale kým tieto spory o to, či osoby budú mať plat taký alebo onaký, či budú sedieť na takej tie svoje osobné pozície stávajú nad občanov, nad štát, nad jeho základné záujmy. Preto aj kvôli tomu, že to referendum bolo protiústavne zrušené, aj preto, že vlastne ešte občania nedostali šancu prehovoriť. Aj preto, že to rozhodnutie je dôležité nielen pre dnešok, ale aj pre všetky ostatné obdobia, že slovo ľudí v tomto štáte platí, že oni sú jeho šéfovia, oni sú jeho majitelia, oni môžu rozhodnúť o základných veciach. Takže aby došlo k zmene a tá zmena bola vykonaná, je potrebná účasť ľudí v referende najmenej 50% voličov plus 1. Ak toľko bude a bude z toho väčšina za, bude schválená ústavná zmena, podľa ktorej sa mení ústava Slovenskej republiky. Už potom je len na parlamente, aby rozhodol o tom, že kedy. Hej. Ale tam je aj brzda, že ak by referendum nevyšlo, prezidentka si môže postaviť svoju vládu. Ak referendum vyjde, tak tam bude ústavná brzda, že dobre, ale parlament si označí, odsúhlasí predčasné voľby a zastaví tento vývoj. Inak by pokračoval ešte rok ďalej. No hej, takže je to riešenie, ktoré majú v rukách ľudia. Samozrejme uznávam, že boli Vianočné sviatky, každý mal čas na odpočinok, úľavu od toho, tá politika dusí ľudí takýmto spôsobom, lebo chcú, aby za politikou niekto niečo vyriešil. Zaplatia si ich a potom povedia, riešte to za nás. Ale teraz to inak nejde, tí ľudia prehovoriť musia. To je dôvod, prečo 6. januára je sviatok a sedíme tu a o tom rozprávame. Aby si ľudia uvedomili, že naozaj majú svoju moc. Pretože ozaj tá moc pochádza od ľudí a ľudia ho môžu vykonávať priamo a teraz je šanca priamo povedať. Chceme zmenu. Pravda, ja chápem aj to, že povedať chceme zmenu bude to zložité, pretože zase majú ponuku len týchto politických strán, len týchto lídrov a treba postaviť nový politický subjekt, čo je možné postaviť. Je z koho a dokonca by som povedal, že až na to, že nemá vrch, je hotový. Takže to všetko tu je možné na Slovensku. Len ako to robíme tak ako med, ale nie tak sladko, ale tak lepkavo a ťahavo. Mm-hmm. No budeme sa musieť spamätať. Takže tu je otázka pre ľudí, pretože dneska je 6. V podstate sú to 2 týždne a 1 deň. Na konanie referenda 2 týždne, aby sme sa rozprávali medzi sebou, že ako vlastne chceme ďalej žiť. A chceme tie zmeny, aby sa začali a išli k inému, tak inú vládu potrebujeme. Ja tu v tejto relácii hovorím, toto je prvý krok, ale nie posledný. Treba meniť systém, treba meniť volebný systém, treba meniť zákony o politických stranách, treba meniť zákony o tom, ako sa vytvárajú jednotlivé inštitúcie a vzťahy medzi nimi na najvyššej úrovni v štáte, ktoré sú nevyvážené. Tá časť, ktorá hovorí o tých prezidentských právomociach mať prezidentskú vládu, to musí z ústavy preč.
Určite, však my sme parlamentná demokracia, takže jednoducho. Takže buď sme parlamentná, alebo nie sme parlamentná. Presne, nemôžeme byť na dvoch stoličkách. Takže je tam veľmi veľa vecí, ktoré pomeniť treba na to, aby ten systém začal byť demokratický a funkčný. Len treba hneď zmeniť systém, potom môžeme odvíjať ďalšie veci. Potom to ďalej nejde. Tak napríklad sa ujíma tá myšlienka, že by mal mať každý poslanec svoj vlastný obvod. Čo vy propagujete v tejto relácii už dávno? Už bolo schválené, ale zaujímavá je reakcia na to. Pellegrini kričí, nie, rýchlo voľby a podľa terajšieho zákona. No, bojí sa, ak sa to bude odkladať, prídu nové subjekty a jeho šance budú menšie. Fico, už len nech tie voľby prebehnú. Ale oficiálne sa k tomu nikto neprihlási. To len zákulisné debaty sú, ako sa to vedie, ako sa to myslí, čo by bolo dobré, čo by nebolo dobré. Ale tiež musí to vedomie dozrieť aj v hlavách ľudí a potom to možno došlo aj v hlavách straníkov. Ale dostávame sa potom do situácií, že bez týchto zmien budeme stále opakovať rovnaké chyby. Ideme ďalej. Ešte je tu otázka ohľadne referenda. Chce si tu poslucháč niečo potvrdiť. Posledná vec, ako to vidíte s referendum? Ísť či neísť? Teraz mi dávate otázku. Ja vám požičiam lepku, aby ste si ju dali na ruku. Nie, to vám poviem inak. Ako otec má cez koleno prehnutého syna v ruke remeň a rozmýšľa byť či nebyť. No veď práve. Ale sme kým. Takže na referendum treba ísť. Treba rozhodnúť. Kto je pripravený, nie je prekvapený. Takže ak si dáme ten čas k tomu, že sa dohodli s priateľmi, príbuznými, nakoniec je to v mieste strata povedzme 1 hodiny, ale zodpovednosti za to, ako to bude. Vy nerozhodujete dneska o tom, že kto bude vo vláde. Vy rozhodujete dneska o tom, či občan v tomto štáte má právo povedať dosť parlamentu, dosť vláde a aj dosť prezidentovi. Takže to je otázka občianskych práv, postavenie občana v systému štátu a moci, či ten občan vôbec môže svojim rozhodnutím niečo urobiť a niečo zmeniť. Toto referendum vám dáva šancu prijať takýto zákon. Ešte nehovoríte, kto bude vo vláde. Ešte nehovoríte, kto bude v parlamente. Len dávate a otvárate dvere, môže tento proces začať. A potom tie ďalšie kroky už urobíte podľa seba, tak ako uznáte závodné, ale teraz nás musí byť 50% voličov plus 1. A vtedy je to platné. Tak držme si tie úzdy my sami v ruke. Nedovolme, aby nám ich zobrali. Ešte poslednú otázku, lebo hodiny sa prekrúcajú. No, daj. Môžeme. Dobrý večer, prajem do štúdia. V prvom rade všetko dobré do nového roka prajem, hlavne veľa zdravia a spokojnosti pánovi Mečiarovi. Otázka znie, z čoho máte najväčšiu obavu na Slovensku a z čoho vo svete? Čo by ste odkázali Slovákom pre tento rok? Ďakujem, poslucháč Milan. Krásna otázka na záver, ďakujeme. Najhoršia vec sú odkazy. No vždycky musíte rozmýšľať, ako poviete niečo múdre a vždycky stojíte niečo hlúpe, takže odkazy nie. Každý si je strojiteľ svojho života, šťastia, svojho postavenia, každý si musí za to zodpovedať, prečo bol svojím svedomím, svojim okolím, svojou rodinou. To nech si každý rieši individuálne. Ale ako vidím tú budúcnosť? Je tu priveľa rizikových faktorov. Tie rizikové faktory sa dajú postupne odstraňovať. A ja ich tu aj pomenovávam. Ak chceme na Slovensku zmenu, potrebujeme sa znovu vrátiť k tomu, že vrátime moc ľuďom. Potrebujeme sa vrátiť k tomu, že budeme prehodnocovať celý politický systém, či je efektívny alebo nie je efektívny a budeme mať odvahu ho zmeniť. On nie je efektívny. On plodí chyby a tie chyby nás brzdia. My sme mohli byť podstatne ďalej. V podstate vylučuje kvalifikovaných ľudí z rozhodovania a dáva to rozhodovanie SROčkám alebo partiám uzatvoreným z vedenia niektorých strán, ktoré, pretože sú sami hráči. No, niekedy sú tu hráči a keby som vymenil to H za S. Dobre, to sme pochopili, gramatika je v poriadku, nevyslovím to, aby som bola dáma. No, nepoviem nič. Takže to ide proste o to, že niečo sa musí urobiť k tej zmene, musí prísť, ale tá zmena začína u ľudí a ich pohybom. A ten pohyb nevyžaduje obete. Nevyžaduje finančné náklady. Vyžaduje hoď na lístok a povedz, že áno.
To neznamená, že volíte Fica, nie že ho podporujem. Ja ho nebudem podporovať, ale do referenda pôjdem. Ale to je znovu o tom, otváram dvere pre občianske rozhodnutie a návrat moci do rúk občana. A to budem vždy, lebo to je jediná ochrana každého systému.